Dobrý deň. Ako sa máte? Lebo my sme tu zase a hrajeme súboj a hrajeme futbal. A teraz hrajeme futbal, iba že teraz to nebude až také dobré, lebo Matúš skoro furt vyhrá a tak. No to je pravda, ale teraz si predtým vyhral. A teraz vyhrajem, poďme. Nie, vôbec nevyhraješ, lebo ja som Alex a ty si Matúš a ja mám lepšie meno. A prečo si mi dal gól? Ja som si dal zase vlastne ty jeden. Ha. Ja keď ti takú čapneš, že uvidíš, že politíš na mesiac, ha. Nie, čapneš mi, lebo teraz tu máme futbal a ja som face dobrý vo futbal. Aj keď som Spider-Man, najlepší rodina, ale som aj najlepší futbalista. Tak to uvidíme, keď teraz zosej, ha. Áno, to uvidíme, ale kde sa zabijem. Zažíva. Ja mám botičky, ešte mám podpis Ronalda a ty máš podpis Messiho. Ja mám podpis Ronalda, lebo ja som aj červený. A Ronaldo má aj červený dres a tak. A ty máš modrý pás. A Messi má modrý tričko, takže ty si Messi a ja som Ronaldo. Ja som hovoril, že mám diamantový a nedala... Áno, iba že diamantová farba je modrá. No to je jedno, ale chcem sa vás niečo opýtať. Možno, že ste si hovorili, že kde mám ten pas. No mne nesedí ten pas a keď si dám ten pas, no tak mi ani nesedí a ešte ma to bolí. Lebo ten pas je moc... Ono taký malý. No diamantový pas, že mu nesedí normálne. Tak ja to nechápem, čo to má ako znamená deť. Tak teraz dostaneš gól. To uvidíš. Ja nechcem to stať gól, lebo ja som najlepší. Lebo ja som najlepší futbalista. Som aj najlepší rodina na celom svete. A teraz si mi dal gól ty jeden. Haha. Tak to dostaneš teraz 100 gól. Nie dostanem, lebo... Teraz som ti dal gól, ha. A zase som ti dal gól, ha. Nie, prečo si mi dal gól? A zase ti dal gól, ha. Dal som ti zase gól, ha, bye bye. Dovidenia. Bye bye.